3, 2 a idete! Vyzerá to tak, že manažerom pivo fučí, chalani z ekonomickej sa tiež majú radi s pivom, aj chalani z STOčky, tak týmto cuca asi najlepšie. Pozerám, že už sú takmer na dne chalani z STOčky, musíme dopiť do dna, pozor, ešte nie sme na dne, ešte stále dne. Cucam. Pijem. A máme víťazov! Takže víťazom súťaže v pití piva sa stáva modrý tím a teda sú to chalani z STOčky, Fejka, Fitka, gratuluje, získávate 50 bodov bez záchodu a súd piva, takže potles poprosím. Túto tesne pred súťažou, ja vás upozorním na hornom stage 5 minút pred začiatkom. Díky, verím, že sa na to budete baviť. Čaute.